Pokiaľ nežijete na opustenom ostrove bez prístupu k internetu, tak je takmer 100% isté, že ste sa stretli s hypom okolo umelej inteligencie, predovšetkým z ChatGPT. No a o tom, ako umelá inteligencia ohrozuje pracovné miesta, čo s tým vieme urobiť a či sa vieme na túto budúcnosť pripraviť, tak aj o tom bude dnešné video. Vítajte na videokanále Martina Prodaja. Vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde vám už od roku 2008 prinášam témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska sa ponoríme do trošku neštandardnej témy, ktorá možno úplne nepatrí na tento kanál, ale jednoducho pred realitou, pred skutočnosťou nemôžeme dlho zatvárať oči. A je dobré povedať si niečo o tom, ako umelá inteligencia bude ovplyvňovať pracovný trh a akým spôsobom práve tieto dopady ovplyvnia aj naše správanie alebo našu existenciu na pracovnom trhu. Je samozrejme, že táto téma má skutočne miesto aj na tomto videokanále, pretože do veľkej miery sa bavím o podnikaní, o biznise, o tom, ako pracovať s ľuďmi, ako robiť náborové pohovory, ako vyberať ľudí do firmy, ako vôbec využívať technológie v podnikaní. A priatelia, povedzme si úprimne, umelá inteligencia tu je, pravdepodobne nezmizne, teda nie pravdepodobne, ale určite nezmizne, pretože toho džina do tej flašky už je nemožné získať. Je to realita, s ktorou sme konfrontovaní. A zase to bude o tom, do akej miery sa vieme s touto novou realitou vysporiadať, do akej miery sa vieme s touto realitou popasovať. A zase takisto je veľmi dôležité uvedomiť si, že tí, ktorí to urobia dobre, tak budú na tej vlne, ktorá ich povezie do tej žiarivej budúcnosti, do toho nádherného zapadajúceho slnka. Takže poďme sa zamyslieť nad niekoľkými otázkami, ktoré skutočne s príchodom a nástupom umelej inteligencie súvisia. Budeme sa rozprávať o tom, ako teda ovplyvní trh práce, ktoré miesta sú ohrozené, ktoré nie sú ohrozené, aké zručnosti by sme mali rozvíjať tak, aby skutočne tá budúcnosť pre nás nebola katastrofická, ale aby sme v nej nejakým spôsobom vedeli lavírovať a aby nás táto nová realita nepoložila na lopatky. Poďme na to. Na prvom mieste nás možno napadá logická a racionálna úvaha, prečo sú vlastne pracovné miesta nahrádzané umelou inteligenciou. A možno vo svojom okolí, vo svojom pracovnom kontexte ešte nevnímate nejaký zásadný nástup umelej inteligencie a pravdepodobne ste presvedčení, že vaše miesto do veľkej miery nie je ohrozené. A možno máte pravdu a v takom prípade si môžete gratulovať, pretože ste vyhrali jackpot. Na druhú stranu sú tu pracovné miesta, ktoré budú pomaličky, nenápadne, plíživým tempom nahradzované umelou inteligenciou, ktorá zase, povedzme si otvorene, v mnohých ohľadoch absolútne prekonáva ľudské nedostatky. Takže prečo vlastne by sme mali dovoliť, aby umelá inteligencia nahrádzala pracovné miesta? Je tam niekoľko pohľadov, z ktorých sa na to môžeme pozerať. Jeden je skutočne taký, ktorý možno nemáme úplne veľmi radi, a to je ten ekonomický. Umelá inteligencia, či už je to vo forme zatiaľ nejakej technológie, ktorá nám umožňuje spracovávať dáta, alebo je to nejaký automatizovaný chatbot, ktorý vybavuje zákaznícke podnety v rámci nejakej zákazníckej podpory. To všetko sú procesy, ktoré nikdy nebudú choré, nikdy si nebudú potrebovať zobrať dovolenku, nikdy sa nebudú sťažovať na pracovné prostredie. Skrátka dobre, nikdy nebudú vykazovať tie nedostatky, ktoré vykazuje prirodzená ľudská pracovná sila. Ja viem, že na jednej strane to pôsobí veľmi alebo výrazne dehumanizovane, ale je to realita, ktorá tu existuje, s ktorou budeme musieť byť a s ktorou budeme skôr alebo neskôr viac alebo menej konfrontovaní. Čo je jeden z tých hlavných príčin, prečo vlastne umelá inteligencia nahrádza ľudské pracovné miesta, je, že umelá inteligencia je podstatne spoľahlivejšia ako
ľudský element, takisto je prirodzene aj menej nákladnejšia. Pokiaľ sa zamyslíte a predstavíte si seba samého ako nejakého podnikateľa, biznismena, ktorý má nejakú spoločnosť, tak si položíte otázku, koľko z vašich režijných nákladov tvoria práve mzdové náklady na ľudskú pracovnú silu. A nebude to úplne zanedbateľný prvok. Naopak, bude to naozaj veľmi významný prvok, ktorý vám z toho, čo vygenerujete, z toho, čo vám do firmy pritečie, a jedno, či je to maličká firma, stredná alebo veľký korporát, ten princíp je tam rovnaký. Skrátka dobre, tá ľudská pracovná sila patrí medzi významné nákladové položky. Ďalší prvok, ktorý s tým súvisí, a teraz sa skúsme pozrieť trošku hodne na východ do krajiny vychádzajúceho slnka. Prečo je Japonsko jednou z vedúcich veľmocí, čo sa týka robotického výskumu? Samozrejme, pokročilé technológie, pokročilý research and development. Prečo vlastne Japonci takým významným spôsobom investujú práve napríklad do robotických asistentov? Tých odpovedí je niekoľko, ale jedna, ktorá nám súčasne odpovedá aj tú našu otázku, že prečo je ľudská pracovná sila nahrádzaná tou umelou inteligenciou, je, že Japonsko, a toto je problém, ktorému budeme čeliť aj my, Európa, a už sa to vlastne deje, majú problém so starnutím populácie. Inak s týmto problémom, ako som spomínal, nemá problém len Japonsko, ale aj Európa a takisto aj Spojené štáty. S týmto problémom súvisí skutočnosť, že o starších ľudí sa je potrebné starať. No a tu nám práve dochádza k tomu zásadnému problému, a totiž, že nejsou lidi. Japonsko skutočne je s týmto problémom konfrontované veľmi, veľmi významne a zdá sa, že prirodzeným spôsobom, to znamená, že reprodukciou obyvateľstva a pribúdaním pracovnej sily, tento problém starostlivosti o starých ľudí jednoducho nebudú vedieť vyriešiť. A už teraz nájdete na internete rozličné prípadové štúdie alebo začínajúce experimenty, kde práve títo starší ľudia získavajú nejakých robotických pomocníkov. Samozrejme, zase je to možno len veľmi elementárna úroveň starostlivosti, ale nezabúdajme na to, že technológie a zvlášť v tomto prípade umelá inteligencia sa rozvíja exponenciálnym rastom. To je pojem, so ktorým ste sa pravdepodobne stretli počas koronakrízy, kedy sa vírus šíri exponenciálne, a tento exponenciálny rast je kontraintuitívny. To je ten problém, že s týmto rastom si ľudská myseľ, ľudská psychika úplne nevie poradiť, pretože ide proti nejakej takej tej našej základnej predstavivosti toho, ako vlastne veci rýchlo postupujú, ako sa vlastne rýchlo rozvíjajú. Inak nemusíme chodiť ďaleko, pravdepodobne aj v Európe, na Slovensku nájdete zo pár kaviarní, ktoré už využívajú robotických pomocníkov. Zase, je to veľmi jednoduchá odpoveď na tú otázku, prečo by vlastne ten robotický pomocník, tá forma umelej inteligencie, mala nahradiť toho zamestnanca. No z dvoch dôvodov, alebo minimálne z dvoch dôvodov, tých dôvodov tam môže byť samozrejme viacej. Ten jeden, ako som povedal, sú nákladové položky pre to podnikanie ako také. Druhý dôvod je, že aj keď teda sa bavíme o tom, že miera nezamestnanosti je relatívne nízka a vlastne máme obrovské množstvo stále otvorených pozícií, čo je dobrá správa, tak to je práve pre toho podnikateľa, ktorý by možno potreboval zamestnať toho čašníka, tak skrátka dobre, nemá ho kde nájsť, a všetci dobre vieme, aká katastrofická situácia práve v gastrosegmente panuje po korone, kedy práve títo ľudia, ktorí tam pracovali, boli vlastne prví na odstrel. Takže úplne logické a úplne racionálne, pokiaľ na mieste toho čašníka alebo na mieste toho opatrovateľa v tom domove dôchodcov bude nejaká forma umelej inteligencie. Ďalšou otázkou, ktorá súvisí s nástupom umelej inteligencie na pracovný trh, je otázka, ktoré pracovné miesta vlastne pôjdu, tak povediac, na odstrel ako prvé a prečo. No a máme rozličné štatistiky, ktoré nám práve hovoria o miestach, ktoré je takmer isté, že ich stratíme alebo jednoducho zmiznú, tak ako v minulosti sme stratili profesie napríklad mliekára,
alebo telefonickej spojovateľky a určite by sme našli mnoho ďalších profesí, ktoré jednoducho s nástupom nových technológií sa tak povediac vyparili. Dobrá správa je, že tieto zaniknuté profesie boli nahradené nejakými inými novými profesiami. Takže ktoré profesie? Nepôjdeme teraz do konkrétneho vymenovania, povedzme si len nejaké všeobecné charakteristiky, ktoré nám zadefinujú tú oblasť alebo tú množinu tých profesí, ktoré môžu byť nahradené a súčasne nám to odpovie aj na otázku, prečo vlastne tie profesie budú nahradené. Predovšetkým pôjde o profesie, ktoré vykonávajú automatickú, monotónnu, rutinnú, jednoduchú činnosť, vytváranie nejakých reportov, opakovaných pohybov, pokiaľ pôjdeme do nejakého priemyslu, máme tam nejaké robotické ramená, priemyselné roboty, ktoré skrátka dobre môžu, a už to vidíme na moderných továrniach, na výrobu čohokoľvek, je skrátka dobre pri tom páse. Niekde ešte stále máme toho človeka, ale práve ten človek, ktorý nám stojí pri tom páse, tak bude ten, ktorého tá umelá inteligencia v spojení s nejakým manipulátorom alebo s nejakým ramenom skrátka dobre nahradí ako prvého. A je zaujímavé položiť si otázku, že koľko percent takýchto profesí v podstate v našej ekonomike máme. Ľudí, ktorí robia rutinu, automatickú prácu, kde vyplňajú nejaké reporty, vytvárajú nejaké reporty, vytvárajú nejaké tabulky, nejaké grafy, odpovedajú neustále na tie isté dopity, posielajú neustále tie isté maily. Rovnako, a to bolo niečo, o čom sme doposiaľ verili, že práve tie kreatívne profesie budú ako posledné na odstrel. A ukazuje sa, že to nie je úplne pravda. Copywriteri, dizajnéri, pokiaľ si skutočne už máte nejakú tú skúsenosť z ChatGPT a zadáte zadanie, ktoré vám má vygenerovať článok, tak je to veľmi, veľmi jednoduché. A teraz, ako bude postupovať ten zadávateľ, firma alebo spoločnosť, ktorá potrebuje napísať nejaký Facebookový status, vytvoriť nejaký newsletter, alebo vytvoriť nejaký článok na ich firemný web. Majú dve možnosti. Doteraz mali len jednu. Mali možnosť najať si lepšieho alebo horšieho copywritera. Dneska tá možnosť je najať si lepšieho alebo horšieho copywritera, alebo dať to zadanie na vytvorenie toho článku umelej inteligencii. No a pokiaľ zase uvažujete ekonomicky, uvažujete podnikateľsky, biznisovo, tak tá odpoveď bude jednoznačná. Takže to, čo sa nám pred mnohými rokmi zdalo, a stále to počúvam, že tie profesie, ktoré sú kreatívne, lebo umelá inteligencia zatiaľ nevie byť kreatívna. No áno, nevie, alebo len do malej miery, ale ani človek v podstate s tou kreativitou, ono je to také trošku metúce, lebo aj tá umelá inteligencia pracuje so vstupmi, ktoré už existujú. A s čím pracuje človek? No takisto s tým, čo už existuje, čo niekde načítal, čo niekde navnímal a tak ďalej. Ja viem, že toto sú oblasti a témy, ktoré sú do veľkej miery kontroverzné, takže kľudne nebojte sa napísať mi nejaký váš názor, postoj, komentár k tejto situácii, pretože bude to niečo a je to niečo, s čím budeme konfrontovaní na dennodennej báze a nejakým spôsobom si s tým musíme poradiť. Niekto viacej, niekto menej, ale je vysoko pravdepodobné, že bude len veľmi málo ľudí, ktorých sa práve vstup umelej inteligencie na pracovný trh nebude týkať. Keď sme si povedali o tom, ktoré profesie pôjdu ako prvé a ktoré budú nahradené ako prvé, poďme trošku zašpekulovať zase nad opačnou stranou spektra, nad profesiami, ktoré sa udržia ako posledné. Pokiaľ máte prehľad v literatúre, ktorá sa zaoberá práve nástupom umelej inteligencie a jej vplyvom na pracovný trh, tak určite narazíte na pojem tzv. Transakčné povolania. Transakčné povolania sú povolania, ktoré sú postavené na medziľudskej interakcii a kde práve táto medziľudská interakcia je core biznisom tej danej profesie alebo toho daného povolania. Typicky máme na mysli napríklad povolania ako je zdravotná sestra,
psychoterapeut, psychológ, povedzme kňaz, sociálny pracovník. Väčšina pomáhajúcich profesí, do istej miery aj učiteľ, pokiaľ sa budeme rozprávať o tom, že úlohou učiteľa je učiť napríklad morálku, alebo byť morálnym príkladom, alebo dávať podporu, motivovať, byť empatický, pretože pokiaľ sa budeme skutočne baviť o učiteľovi ako o zdroj informácií, tak tam už naozaj tá umelá inteligencia nás úplne v pohode a hravo tromfne. Ale pokiaľ nazeráme na učiteľské povolanie nie len z hľadiska toho, že učiteľ je zdrojom vedomostí, a kedysi to tak bolo. Skutočne, keď, a nemusíme ísť ani veľmi ďaleko do minulosti, možno si pamätáte aj zo slovenskej literatúry, že vzdelanosť na dedine mali v rukách v podstate dvaja ľudia. Učiteľ, možno nejaký richtár a kňaz. No a naozaj vtedy to bolo skutočne o tom, že ten učiteľ bol zdrojom tých informácií. On bol ten, ktorý vedel čítať, on bol ten, ktorý dostával novinky, ktorý čítal noviny, ktorý bol gramotný a ktorý mal kvázi v úvodzovkách ten patent na rozum. Dneska v okamihu, kedy máte vo vrecku v podstate celú encyklopédiu Britanniku a na ťuknutie prosta sa viete dostať k akýmkoľvek informáciám, tak učiteľ stráca monopol na ten informačný zdroj. On bol ten, ktorý bol ten jediným informačným zdrojom a ľudia vlastne nemali na výber. Dneska už to nie je o informáciách, ale naopak, ukazuje sa nám, ešte stále sme v tom kontexte tých transakčných povolaní, ukazuje sa, že jednoducho a dobre, odovzdávanie toho ľudského, to je práve toto jedinečné, čo zatiaľ tá inteligencia nevie úplne poskytnúť. Ale úprimne poviem, že v tomto som skeptický, pretože keď si zadáte napríklad do ChatGPT, daj mi inštrukcie k tomu, ako mám vyriešiť hádku s manželkou, alebo ako mám vyriešiť náročnú rodinnú komunikačnú situáciu, tak v mnohých prípadoch dostanete lepšiu odpoveď, než vám dá človek, ktorý v tej rodine žije. Hej? Čiže dokonca už to není ani len o informáciách, tam je to úplne jasné, tam sa o tom ani nebudeme baviť, ale my ako ľudia si síce robíme taký ten nárok na to, že sme ľudskí, vieme byť empatickí, súcitní, no ale práve v tých situáciách, kedy by sme mali byť konflikty, hádky, spory, dohady, tak jednoducho nie sme. Otázka je, že vie nás to naučiť tá umelá inteligencia? Alebo je to zručnosť, alebo je to skill, ktorý naozaj vieme získať, vieme sa naučiť len od nášho ľudského protiažku. A priznám sa, že na toto nemám úplne jednoznačný názor. Skôr sa teda prikláňam k tomu, že práve tie transakčné povolania ešte dlho môžu byť naozaj ľudskou doménou, ale ako dlho? Dokedy? Na to naozaj neviem odpovedať. Kľudne mi napíšte váš názor, váš komentár, ako nad tým uvažujete, čo si o tom myslíte. Tak ako aj v minulosti sa stávali situácie, že nová technológia spôsobila, že množstvo ľudí malo hlavu v smútku, boli z toho nešťastní, nevedeli sa prispôsobiť a možno nejakým spôsobom práve tým nástupom tej novej technológie trpeli. Prirodzene nikto z nás v budúcnosti nechce trpieť. Čiže aká je tá cesta? Vieme, prečo tá umelá inteligencia nastupuje. Vymenoval som niektoré dôvody. Vieme, ktoré povolania sú ohrozené, ktoré pravdepodobne nebudú ohrozené. A kto bude mať práve v tom budúcom súboji na tom trhu práce, kto bude mať výhodu? Kto bude ten, ktorý tou cieľovou páskou prebehne ako prvý? Zase, budú to povolania, ktoré do veľkej miery umelá inteligencia nedokáže nahradiť. Kde jednoducho zatiaľ ťahá za kratší koniec. Už som spomínal teda transakčné povolanie, kde práve transfer toho ľudského, toho humanitného môže byť stále našou doménou. Ďalšia záležitosť alebo ďalšia oblasť, kde vieme spolupracovať, kde by sme mali spolupracovať, je práve tá kooperácia. To znamená, že kombinácia nejakého ľudského operátora a
nejakej formy umelej inteligencie. A teraz, pokiaľ hovorím o umelej inteligencii, tak sa nebavíme len teda o ChatGPT, ale bavíme sa o rozličných jej aplikáciách. Dneska skutočne ten ChatGPT naozaj vyčnieva do popredia veľmi výrazným spôsobom, ale máme tu rozličné ďalšie aplikácie, ktoré povedzme zatiaľ sú v tom virtuálnom svete, ale už som hovoril o exponenciálnom raste. Predpokladám, že veľmi skoro, teda skoro, to je skutočne diskutabilné, že čo je skoro, či je to pol roka, rok, 2 roky, 3 roky, 5 rokov, sa nám začnú objavovať aj iné aplikácie, povedzme v tom hmotnom svete, napríklad autonómne riadenie, rozličné služby, ktoré zasahujú do toho nášho reálneho sveta, kde je potrebné niekam ísť, niečo urobiť, nejak sa hýbať. Čiže jednak teda transakčné povolania budú tie, kde ja by som si stavil, že to bude tá posledná bašta, ktorá ak padne, tak toto bude tá posledná bašta, ktorá padne pri vstupe umelej inteligencie na pracovný trh. A druhá bašta, druhá sféra bude tá sféra, kde budeme mať užívateľa, ktorý pozná, čoho tá umelá inteligencia je schopná a bude vedieť s ňou kooperovať a vytvárať nejakú pridanú hodnotu, ktorá by bez tej umelej inteligencie bola buď príliš nákladná, príliš dlho by to trvalo, alebo skrátka dobre by to nedosahovalo tie kvality. No, takže skutočne povedzme si napríklad príklad nejakého firemného právnika, ktorý ak je sám, tak je pre neho relatívne pracné vytvoriť nejakú zmluvu, nejaký dokument a tak ďalej. A trvá mu to desiatky hodín. Na druhú stranu, budeme mať právnika, ktorý má zase nejaké právnické povedomie, ale pre vytváranie zmluv bude používať, povedzme na taký ten prvý nástrel, bude používať tú umelú inteligenciu. A to, čo tomu prvému právnikovi trvá, ja neviem, 10 hodín, tak tomu druhému bude trvať hodinu. Ktorý bude hodnotnejší alebo cennejší na tom trhu práce? Myslím si, že je to rečnícka otázka, na ktorú si nepotrebujeme odpovedať, ale odpovedme si na ňu jednoznačne ten druhý, ktorý vie využívať, vie akcelerovať tie schopnosti práve s využitím umelej inteligencie. Myslím, že to bol Sir Ken Robinson, ktorý v jednej zo svojich známych, a myslím, že to patrí medzi najznámejšie TED Talky, hovorí o tom, že v dnešnej dobe pripravujeme deti na svet a povolania, ktoré vlastne ešte vôbec neexistujú. A to je záležitosť, kde my si nevieme predstaviť niečo, čo si nevieme predstaviť. My nevieme, aký ten svet bude za 2, za 5. My máme nejaké trendy, nejaké ukazovatele, ktoré nám hovoria, že asi kam ten svet pôjde, asi kam pôjdu technológie, ako sa to bude všetko vyvíjať. Ale my nevieme, skutočne nevieme predikovať, aké povolania a bude ten budúci svet vyžadovať. To znamená, že my vlastne, a skutočne ja sa s tým stotožňujem, v dnešnej dobe učíme deti systémom, ktorý vznikol za čias Márie Terézie a ten svet samozrejme dávno už neexistuje, ale my napriek tomu stále zotrvávame vo vzdelávacom systéme, ktorý je tu nejak historicky definovaný, ktorý nejak historicky používame, ale ten svet už je, ja to preženiem, a už je svetelné kilometre ďaleko pred nami a my sme sa zatiaľ neprispôsobili. Takže zatiaľ je to hodne v rukách vychovávateľov, alebo teda konkrétne rodičov. A teraz, čo by som vlastne, tá otázka je, čo by som mal ja, povedzme ako rodič, ktorý má dve deti, čo by som mal rozvíjať u svojich detí? Aké zručnosti, podľa môjho názoru, budú zásadné alebo budú potrebné v tom budúcom svete. A na čo tie decká v tej dnešnej dobe nie sú pripravované. A zase môžete so mnou o tom diskutovať, zase generalizujem, samozrejme, sú školy, ktoré si tento tlak a túto skutočnosť veľmi významne, veľmi silno uvedomujú a riešia to. A sú školy, ktoré proste idú klasicky, štandardne, vzdelávanie ako také, frontálka a tak ďalej a tak ďalej. A tie decká z tej školy naozaj potom vychádzajú nepripravené na tú budúcnosť. Čiže ako nad tým ja uvažujem? Zase, vrátim sa k transakčným povolaniam. Už som hovedal, bašta, ktorá ak padne, tak padne ako posledná. Ďalej, to, čo bude potrebné, je kritické myslenie, práca s informáciami, práca s dátami,
počítačová alebo technologická gramotnosť vo všeobecnosti. Keď si zoberiete, tak našťastie v tomto tie súčasné deti, či už sú to tínedžeri alebo mladší, tak naozaj ich adaptácia nových technológií je neuveriteľne rýchla, vedia sa veľmi rýchlo adaptovať a veľmi rýchlo vedia tie technológie používať veľmi často spôsobom, ktorý ani pôvodne pri návrhu alebo dizajne tej technológie nebol úplne zamýšľaný. Čiže ďalšie veci, ktoré bude dôležité rozvíjať, s tým sa stretávame, nie len teda v kontexte budúceho trhu práce a konfrontovania s tým, ako s tým trhom práce zamáva umelá inteligencia, ale vo všeobecnosti. Mnoho učiteľov to nemá rado soft skills, mäkké zručnosti. Samozrejme, tu si trošku prihrievam vlastnú polievočku, mám tu nejaký bias ako lektor soft skills, pretože ono síce na prvý pohľad to vyzerá ako nedôležité, ako zbytočné, ale tímová kooperácia, spolupráca, inovácie, riešenie konfliktov, kritické myslenie, hľadanie a definovanie správnych problémov a hľadanie, kladenie si správnych otázok. To sú všetko veci, ktoré sú absolútne kľúčové a ten, kto ich bude mať a plus k tomu využije ten advantage tej umelej inteligencie, tak naozaj sa nemusí báť, že v budúcnosti bude mať o prácu núdzu. Nehľadiac samozrejme na to, že celkovo nástup umelej inteligencie môže spôsobiť veľmi významné sociálne vlny práve na tom trhu práce, pretože to je technológia, ktorá naozaj už teraz máva s tými našimi životmi a tie vlnky sú len na začiatku a rozbiehajú sa. Takže priatelia, v dnešnom možno trošku netradičnom videu v kontexte tohto videokanála som sa zamyslel nad tým, akým spôsobom umelá inteligencia vstupuje do našich životov, ako ich ovplyvňuje, či už pozitívne alebo negatívne a aké trendy je tam vidieť. Ja si myslím, že táto problematika je naozaj zásadná a je vysoko pravdepodobné, že skôr alebo neskôr sa k nej vrátim, či už v kontexte podnikania, biznisu alebo osobného rozvoja, pretože aj tam má čo umelá inteligencia povedať a môžeme to zase uchopiť ako oheň alebo nôž. Dobrý sluha alebo zlý pán. Tak čo priatelia, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite dať like, prihláste sa k odberu. Takisto nezabudnite čeknúť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde nájdete množstvo bezplatného obsahu. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko. Bolo mi potešením a ja sa teším na stretnutie opäť pri nejakom ďalšom zaujímavom videu. Zatiaľ sa majte krásne.